Teraz. Klapka, môžeme? Áno, už to beží. Takže toto je najlepší klub na tábore, v ktorom sa vyrábajú takýto krásny kofoláčikovia. S baretkou. Ktorí majú na hlave napríklad aj takúto krásnu baretku, alebo vyrábajú sa tu náramky, ktoré sú krásny modrý doplnok v každom počasí. A ešte sa tu vyrábajú takéto krásne kofola maňušky, ktoré ešte nikto nevyrobil, takže vám nemôžeme ukázať. Ale takto nejako to vyzerá. To je náš klub. Navštívte nás. Naše sídlo je v strede Lúky. A práve teraz. OK, díky.